Viackrát sme len tak letmo povedali, že spomenuli sme, že ten, kto dal meno tejto knihe a druhému zväzku Lukášovho diela, že dal názov Skutky, tak sa dosť sekol, lebo sú tam aj nádherné skutky, ale úplne evidentne by sa hodilo túto knihu viacej nazvať, že Slovo svätých apoštolov alebo Svedectvo svätých apoštolov. Veď o tom je tá kniha. Ježiš na začiatku dáva poverenie tým učeníkom, že budete mi svedkami v Jeruzaleme, Judsku, Samári, do posledných končín zeme. A sme úplne už skoro na konci tejto knihy a v tejto časti, v kapitolách 23 až 26, čo čítame? Samé svedectvá znova. Znova samé reči, samé preslovy, obhajoby. A prelistujte spolu so mnou túto väčšiu časť, ktorú teraz prejdeme. Kapitola 21, minulý týždeň, a apoštola Pavla, toho hrdinu, ktorého momentálne sledujeme v tejto knihe, chytili v Jeruzaleme, zlinčujú ho. Keď si pozrete na 22. kapitolu, tak to je jeho reč. Jeho reč rozvášnenému davu v Jeruzaleme. 23. kapitola má ďalší názov, že to je Pavlov preslov. Pavlova reč, obhajoba pred židovskou veľradou. Tí ho riadne nenávideli. A vznikne tam sprisahanie. A v 23. kapitole od 14. verša čítam, že prišli k veľkňazom a starším, povedali, zaviazali sme sa prísahou a kliatbou, že nič neokúsime, kým Pavla nezabijeme. A vy teraz s veľradou požiadate veliteľa, aby ho priviedol k nám pod zámienkou, že ho chcete dôkladne vyšetriť. My sme pripravení zabiť ho skôr, ako sa priblíži. Čiže Pavla preto z Jeruzalema pošlu preč, pošlu vojenský oddiel do hlavného mesta, do Cezareji a pošlu s ním list, v ktorom síce ho žalujú, ale veliteľ píše v tom liste, v 29. verši tej kapitoly, že nenašiel som nejaké obvinenie. Nič, za čo by si zasluhoval smrť alebo puta. No a prichádzame do 24. kapitoly. Sme v Cezareji, tam rímsky guvernér Félix. Ustanoví sa súdny tribunál. A Pavol celú tú kapitolu zase reční, zase rozpráva. A nevedia mu nič prišiť. Félix čaká, že dostane riadny úplatok, pretože on nesie peniaze z rôznych zborov, kde predtým chodil a tak možno, že mal čo mu dať, ale nedostal nič. Ale tak, aby si udobril tých Židov, tak ho nechá v base na 2 roky. Len tak. A 25. kapitola, Félixa vystrieda nový guvernér, Festus, a Židia to skúšajú opäť. Hrozí, že Festus ho naozaj vydá do Jeruzalema a to bude znamenať istú smrť pre Pavla. A Pavol zase reční celú tú kapitolu a odvolá sa k samotnému cisárovi do Ríma. Že kapitola za kapitolou, obhajoba za obhajobou, reč za rečou. Kniha svedectiev, kniha slova. Viac ako kniha skutkov. Celé to vrcholí, keď do Cezareji prichádza tohto nového guvernéra Festa pozdraviť král Herodes Agripa II. O tom je náš text. A Festus je celý rád, že konečne sa s niekým môže poradiť o tomto súdnom procese s Pavlom a hovorí, že on tomu v podstate ani nerozumie. 25. kapitola, 19. verš. Mali sme s ním iba akési spory, o svojom náboženstve a akomsi Ježišovi, ktorý zomrel a o ktorom Pavol tvrdí, že žije. No a my sa teraz k tomu prerozprávaniu pripojíme od 23. verša tej kapitoly 25. A toto Pavlovo svedectvo, ktoré budeme teraz čítať, je vrcholom všetkých jeho prejavov. Čítam teda od 23. verša 25. kapitoly. Na druhý deň prišli Agripa a Bernika, čo bola jeho
staršia sestra, ale spolu žili. Takže tak. A Agrippa a Bernika s plnou pompou vstúpili do súdnej siene spolu s vysokými dôstojníkmi a poprednými osobnostiami mesta. Potom na Festov príkaz priviedli Pavla. Festus povedal: Kráľ Agrippa, všetci tu prítomní muži, pozrite na tohto človeka, kvôli nemu na mňa naliehalo celé to veľké množstvo Židov v Jeruzaleme i tu a kričali, že viac nesmie zostať nažive. Ja som zistil, že neurobil nič také, za čo by si zasluhoval smrť, no on sa odvolal k jeho veličenstvu. Už som sa rozhodol poslať ho tam. Nemám však nič určité, čo by som o ňom panovníkovi mohol napísať, preto som ho dal predviesť pred vás, predovšetkým pred teba, kráľ Agrippa, aby som po vypočutí mal čo napísať. Zdá sa mi totiž nerozumné poslať väzňa a neuviesť jeho vinu. Agrippa povedal Pavlovi: dovoluje sa ti hovoriť na svoju obranu. Tu Pavol vystrel ruku a začal svoju obhajobu. Kráľ Agrippa, pokladám sa za šťastného, že smiem dnes sa obhajovať pred tebou proti všetkému, z čoho ma Židia obviňujú. A to hlavne preto, že ty poznáš všetky židovské obyčaje a sporné otázky. Prosím ťa teda, vypočuj ma triezvo. Všetci Židia vedia, aký bol môj život od mladosti, poznajú, aký bol od začiatku v mojom národe v Jeruzaleme. Poznajú ma od začiatku a ak by chceli, mohli by vydať svedectvo, že som ako farizej žil podľa najprísnejšieho smeru nášho náboženstva. Ale teraz stojím pred súdom pre nádej prisľúbenia, ktoré dostali naši otcovia od Boha. 12 kmeňov nášho národa dúfa, že toto prisľúbenie dúfa vodne i v noci, že pre túto nádej, kráľ môj, ma Židia žalujú. Čo sa vám zdá neuveriteľné na tom, že Boh kriesi mŕtvych? Ja som si myslel, že musím všemožne konať proti menu Ježiša Nazareckého. To som v Jeruzaleme aj robil. Keď som dostal od veľkňazov splnomocnenie, osobne som dal veľa svätých pozatvárať do väzenia. A keď ich zabíjali, schváloval som to. Po všetkých synagógach som im často trestami nútil rúhať sa a v nesmiernej zúrivosti proti ním som ich prenasledoval ešte aj po mestách v cudzine. So splnomocnením a poverením veľkňazom som sa vybral do Damasku. Kráľ môj, cestou som na pravé poludne videl svetlo z neba jasnejšie ako slnko a to svetlo ožiarilo mňa i všetkých mojich spolucestujúcich. Keď sme všetci padli na zem, počul som hlas, ktorý mi po hebrejsky hovoril: Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ? Ťažko sa budeš spierať proti osňu. Spýtal som sa: kto si, pane? A pán odpovedal: ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Ale schop sa a postav sa na nohy. Totiž preto som sa ti zjavil, aby som ťa ustanovil za svojho služobníka a svedka toho, čo si videl, i toho, čo ti ukážem. Vytrhol som ťa z tohto ľudu aj spomedzi pohanov, ku ktorým ťa posielam. Aby si im otvoril oči, nech sa odvrátia od tmy k svetlu a od satanovej moci k Bohu, aby dosiahli odpustenie hriechov a účasť medzi tými, ktorí sú posvetení vierou vo mňa. Preto, kráľ Agrippa, nebol som neposlušný nebeskému videniu, lež som hlásal najprv tým, čo sú v Damasku, potom v Jeruzaleme, aj v celej judskej krajine, i pohanom, aby sa kajali a obrátili k Bohu a konali skutky hodné pokánia. Pre toto ma Židia chytili, keď som bol v chráme a pokúšali sa ma zabiť. Boh mi však pomáhal a tak tu v tento deň stojím ako svedok pred malými i veľkými. Nehovorím nič, než to, čo predpovedali proroci a Mojžiš, že Mesiáš má trpieť ako prvý stane z mŕtvych a bude ohlasovať svetlo tomuto ľudu i pohanom. Keď sa takto obhajoval, Festus zvolal mocným hlasom: šalieš, Pavol! Tvoja veľká učenosť ťa ženie do šialenstva. No Pavol mu povedal: nešaliem, znešený Festus. Hovorím pravdu a moje slová sú triezve.
Kráľ vie o týchto veciach. To pred ním hovorím tak otvorene, lebo som presvedčený, že mu nič z toho nie je neznáme. Veď sa to nekonalo kdesi v ústraní. Veríš, kráľ Agripa, prorokom? Viem, že veríš. No Agripa povedal Pavlovi, čo skoro by si ma presvedčil, aby som sa stal kresťanom? A Pavel na to, želal by som si od Boha, aby sa nielen ty, ale aj všetci ostatní, ktorí ma dnes počúvajú, skôr alebo neskôr, stali takými, ako som ja. Okrem týchto pút. Tu stál král, miestodržiteľ, Bernika a ostatní, čo s ním sedeli. A pri odchode si medzi sebou hovorili, tento človek nerobí nič, za čo by si zaslúhoval smrť alebo putá. A Agripa povedal Festovi, tento človek mohol byť prepustený, keby sa nebol odvolal cisárovi. Budem sa ešte krátko modliť. Ďakujeme ti za nádherný prejav, slovo, náš nebeský Oč. Ďakujeme ti za to, že tvoj duch toto dal Lukášovi napísať, preto aby naša viera bola pozbudená, aby my sme spoznali, v akom príbehu to žijeme a pre akého Boha dýchame. Amen. Nežijeme našťastie v dobe monster procesov, ako v 40-tych, 50-tych rokoch minulého storočia. V Československu sme mali niekoľko takých vykonštruovaných, keď sa všemocný komunistický režim súdil s nejakým obyčajným jednotlivcom. Vymyslela sa žaloba, našli sa svedkovia, ten správny prokurátor sa vybral a už to išlo. A postaviť sa proti takejto mašinérii režimu bolo deprimujúco, beznádejné. Oni mali absolútnu moc. Možno menšiu, ale možno podobnú beznádej voči systému, a možno cíti aj obyčajná učiteľka na námestí SMP posledné dni. Čo o nás môže proti celému systému, taký ako je? Alebo zdravotná sestra, ktorá príde pred úrad vlády, aby čo? Aby zmenila zlyhávajúci zastaralý systém, aby sa postavili nové nemocnice. Čo tá sestrička tam môže? Aby nemuseli toľko nadčasov, aby tety v poisťovniach neurčovali, že ako sa bude liečiť a nebude sa liečiť. Cítiš sa ako motýl, ktorý sa postaví pred obrovský cestný valec. Jasné, úplne jasné, kto s kým. Aké to bolo pre Pavla? Skúsi so mnou predstaviť ten pohľad. Do toho kráľovského nádvoria prichádzajú koče. Vystúpia na červený koberec, prichádzajú v plnej paráde všetci, čo niečo vtedy znamenali. Ten text začína tak, že prišli Agripa a Bernika s plnou pompou. Vstúpili do súdnej siene spolu s vysokými dôstojníkmi a poprednými osobnostiami mesta. Politická, spoločenská, kultúrna smotanka. Vyštrnganí, krásni, mocní, vplyvní ľudia. Potom na Festov príkaz priviedli Pavla. Ošarpaný chlapík. Ako tak mohol vyzerať po dvoch rokoch vo väzení? Hrkoce putami, šuchce sa do svetla týchto celebrít. Krehká váška proti tomu cestnému valcu. Apoštol Ježiša versus Rím a Jeruzalém spojený. Pre jedných je burič a pre druhých je heretik. Čo zmôže proti všemocnému Rímu, ktorý je dokonca v koalícii s náboženstvom, ktoré má 2000 rokov staré dejiny? A bol to dramatický moment, keď predstúpi ten Pavel a postaví sa pred ďalšieho predstaviteľa herodianskej dynastie. Určite si spomeniete aspoň na niektorých. Herodes Veľký, zakladateľ dynastie,
Vianočný príbeh, kvôli Ježišovi dal vyvraždiť všetkých chlapcov v Betleheme do 2 rokov. Jeho syn, Herodes Antipas, to je ten, ktorý zoťal Jána Krstiteľa. Jeho vnuk, Herodes Agripa I, ešte si možno spomenete zo skutkov 11, on stial Ježišovho učeníka, Jakuba. Tu je ďalší v tejto línii, Herodes Agripa II ide rozhodovať o Pavlovi. Čím jasnejšie máme v mysli ten obraz, ten kontrast toho chrústa, ktorý je pod tou zdvihnutou rímskou baganžou, tým fascinujúcejší je skutočný priebeh tohto výsluchu. Pavel tu totiž vôbec nie je vydesený, nie je rezignovaný, nie je defenzívny. To, ako tu Pavel rozpráva, srší z neho istota, zápal, odvaha, nehrá na istotu, nepochybuje o svojej nevine. Pre neho je to deň, keď bude môcť vydávať svedectvo o Ježišovi pred kráľmi a panovníkmi. Dokonca, ako tam vstupuje, neskôr hovorí, že sa modlil za nich, aby aj oni sa stali kresťanmi. Úžasné. Pavol túži viac po kráľovej spáse, ako túži po kráľovej priazni. Pre nás tak fascinujúce a pritom pre Pavla v podstate tak prirodzené. A tak sa poďme teda pozrieť, ako sa tá jeho zúfalá obhajoba zmenila na zámernú evangelizáciu. Viera sa totiž vyjadruje vyznaním. Viera sa vyjadruje vyznaním. V každej situácii. Aj keď sa cítiš ako tá váška pred tým obrovským válcom. Aj keď si sám proti celej svojej triede, možno škole. Alebo keď si sám na dovolenke s celou rodinou, ktorá sa smeje tvojej viere. Alebo keď budeš za magora medzi kolegami a susedmi. Veríme, tak vyznávame. Boží plán sa naplnil v Ježišovi a teraz sa naplňa v jeho zvestovaní. A presne o tom je toto Pavlovo svedectvo. Je to o tom, ako Boh naplňa svoj plán. Prvé, čo Boh robí, a to druhé, čo tam budeme vidieť, ako ľudia reagujú. Tak to prvé, čo robí Boh? A to, čo tu čítame, je Pavlovo osobné svedectvo, príbeh o tom, ako jeho zmenil a zastavil Ježiš. Ale v jeho príbehu počujeme Boží veľký príbeh. Jeho svedectvo je o tom, ako sa ten Boží príbeh naplňa. Čítame tam, že Pavol začal svoju kariéru ako striktný farizej. A ten verš 4 a 5, 26. Všetci Židia vedia, aký bol môj život od mladosti, poznajú, aký bol od začiatku v mojom národe aj v Jeruzaleme. Poznajú ma od začiatku. Ak by chceli, mohli by vydať svedectvo, že ako farizej som žil najprísnejšieho smeru nášho náboženstva. Hej, tento súd vôbec nedáva zmysel, že heretik, toto, on je topka medzi Židmi. A stále je ako správny Žid spolu so všetkými tými ostatnými, hovorí, že my sme očakávali naplnenie nádeje Izraela. To hovorí tomu kráľovi 7. verši, že pre túto nádej kráľ môj ma Židia žalujú. Táto nádej sa naplnila skriesením Ježiša. To skriesenie je v podstate to, k čomu sa on vráti v každej jednej kapitole, v každom jednom súde. O tom to celé je. Verš 8. Čo sa vám zdá neuveriteľné na tom, že Boh kriesí mŕtvych? Ale on vie, že to je neuveriteľné. O sebe píše, hovorí v 9. verši. Ja som si myslel, že musím všemožne konať proti menu Ježiša Nazareckého. To som v Jeruzaleme aj robil, keď som dostal veľkňazovo spolumocnenie
osobne som dal veľa svätých pozatvárať do väzenia. A keď ich zabíjali, schvaloval som to. Vo všetkých synagógach som ich často trestami nútil rúhať sa a v nesmiernej zúrivosti proti ním som ich prenasledoval ešte aj po mestách v cudzine. Pavel hovorí, že ja som bol striktný farizej a fanatický odporca tej kresťanskej hnusnej sekty. Horlil som za Boha. Je len jeden Boh. Je len jedna viera. Je len jeden chrám. A zrazu tu medzi nami boli títo odpadlíci, títo Židia, ktorí uctievali Ježiša. Keď si spomeniem na film Mlčanie od Scorseseho, Silence, možno to poznáte tak. A ten film je o misionároch, ktorí idú do Japonska. A je tam mnoho brutálneho mučenia tých, ktorí sa obrátia, ktorí sa stanú kresťanmi. Úplne ako tento Pavol. Veľmi to v ňom vidieť. Tí japonskí akoby farizeji robili to, čo Pavol vo svojej horlivosti boli nesmierne zúriví a nútili sa ich rúvať. Čiže ťažko by sme hľadali niekoho vernejšieho, niekoho pravovernejšieho, nejakého horlivejšieho Žida. Pavol ale argumentuje, že kresťanstvo, ak skutočne Ježiš je zmŕtvychvstalý Mesiáš, že to nie je ničím novým, ničím cudzím, ale že to je naplnením týchto písem. Potom všetky Božie zámery, Božie plány majú svoje naplnenie v Ježišovi. A presne ten Ježiš sa presvedčivým spôsobom zjavil aj mne, Pavol hovorí. Od 12. verša. So splnomocnením a poverením veľkňazom som sa vybral do Damasku, lebo aj tam chcel zabíjať a prenasledovať a nútiť sa rúhať. Král môj, 13. verš, cestou som naprave v poludne videl svetlo, jasnejšie ako slnko, a to svetlo ožiarilo mňa i všetkých mojich spolucestujúcich. Keď sme všetci padli na zem, počul som hlas, ktorý mi po hebrejsky hovoril: Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ? Ťažko sa budeš spierať proti ostňu. Spýtal som sa, kto si, Pane? A Pán odpovedal, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Ale vzchop sa a postav sa na nohy. Totiž preto som sa ti zjavil, aby som ťa ustanovil za svojho služobníka a svedka toho, čo si videl, i toho, čo ti ukážem. Proti vzkrieselnému Ježišovi je márne sa ti vspierať. On to hovorí aj o sebe, ale aj pre nich. Aj pre toho kráľa, aj pre toho fest. Ježiš je vzkriesený, je márne proti nemu sa spierať. On je Hospodin. Inak všimnite si, že Pavol viac opisuje svoje povolanie ako svoje obrátenie. Preto som sa ti zjavil, Ježiš mu hovorí, aby som ťa ustanovil za svojho služobníka a svedka. On si ho povoláva. A Pavol používa tie slova, tú slovnú zásobu, ktorú používajú písatelia starej zmluvy, keď opisujú povolanie tých najväčších prorokov, ako je Jeremiáš, ako Ezechiel, ako je Izaiáš. On im, vytrhol som ťa, 17. verš, vytrhol som ťa z tohto ľudu, aj spomedzi pohanov, ktorým ťa posielam. Aby si im otvoril oči, nech sa odvrátia od tmy k svetlu, od satanovej moci k Bohu, aby tak dosiahli odpustenie hriechov a účasť medzi tými, ktorí sú posvetení vierou vo mňa. Striktného farizeja, fanatického prenasledovateľa cirkvi, toho Ježiš ustanovuje za posla k nežidom. Lebo toto vždycky chcel. Toto bol vždycky Boží zámer a plán. Záchrana všetkých, Židov aj nežidov, skrze Ježiša Krista.
On tam svedčí, že Boh naplnil svoj plán v Ježišovi. A teraz ho naplňa tým, že ja zvestujem. A tým, že iní zvestujú. Skresený Ježiš Kristus hovorí, sedí na tróne vesmíru a jeho zámer je, aby všetci z každého národa, aby tí, čo sú voči tomu slepí, aby to videli, aby tí, čo sú v moci satana, aby boli oslobodení, aby tí, ktorí sú vinní, aby im bolo odpustené, aby tí, čo mu nepatria, aby boli súčasťou jeho ľudu. Pavol bol poslaný ohlasovať evanjelium nežidom. Verš 19. Preto, kráľ Agripa, nebol som neposlušný nebeskému videniu, lež som hlásal najprv tým, čo sú v Damasku, potom v Jeruzaleme, v celej judskej krajine i pohanom, aby sa kajali a obrátili k Bohu a konali skutky hodné pokánia. Pre toto ma Židia chytili, keď som bol v chráme a pokúšali sa ma zabiť. Som len vernul poslaniu, ktoré som dostal. Lebo viera je vyjadrená vyznaním. Som presvedčený a preto presviečam. Hovorí o sebe, že ja nie som žiaden progresívny inovátor ničoho. Verš 22, tej druhej polovici hovorí, že nehovorím nič, než to, čo povedali proroci a Mojžiš. Čo hovoria? No, že Mesiáš musí trpieť, že ako prvý stane z mŕtvych a bude sa ohlasovať svetlo tomuto ľudu i pohanom. To je to, čo Mojžiš, to je to, čo proroci hovoria. Že toto je ten nezastaviteľný Boží plán. Toto sú naše písma, ktoré sa musia naplniť. Ježiš je Mesiáš, ktorý trpel. Ježiš je Mesiáš, ktorý stál z mŕtvych a Ježiš je Mesiáš, ktorý sa musí ohlasovať tomuto ľudu i pohanom. Boh si Pavla a aj nás, ak nasledujeme Ježiša, nepovolal na to, aby sme pracovali v tej Božej výrobe, ale aby sme pracovali v Božej distribúcii. Nie sme vo výrobnej hale. Ježiš dokončil svoje dielo. Evanjelium je hotové. Zvesť je hotová. My nie sme vo výrobe ničoho. Pavol, aj my sme povolaní, to je Boží plán, aby sme pracovali v distribúcii, vo zvestovaní. Keď si toto cirkev pomotá, je zle nedobre. Keď bude cirkev sa snažiť, keď budeš ten DHL-kár, budeš niečo niesť, ale tak ešte to budeš chcieť vylepšiť cestou alebo zmeniť, alebo tak sa ti to nezdá úplne, že takto by to bolo najlepšie, tak si zlý distribútor. My sme doručovatelia. Pavol je presvedčený a tak presvieča. To je tá prvá obrovská vec. Čo robí Boh? Boh si ide svoj plán. Ježišovi a ide si svoj plán aj cez zvestovanie Ježiša. Pavel preto tam stojí nebojacne pred tým strašidelným zhromaždením. Svedčí so zámerom presvedčiť. No a to druhé, ako teda reagujú ľudia? Ako reagujú? Vládcovia a králi bojujú proti tejto pravde. Rím osočovaním a Jeruzalém odmietnutím. 24. verš, taký smiešný. Guvernér, ten Festus, to už nedáva, proste ide mu dekel vystreliť, tam počúva Pavla, ako vysvetľuje to svoje povolanie, že on je v distribúcii zvesti pováhanom. A tam čítame v 24. že Festus zvolal mocným hlasom: šalieš, Pavol, tvoja veľká učenosť ťa ženie do šialenstva. To je také bezpečný preklad, to je. A také sterilnejšie. Festus tam proste vyskočí zo svojho sedla a zrúkne na väzňa opovrhujúco. Hej,
si neboli až taký slušný, že čo ti, čokoľvek ťa napadlo, je tvoj problém. A úplne ti hrabe. Ale neslušnejšie. No Pavel mu odpovedal, nešalím, vznešený Festus. Hovorím pravdu, moje slova sú triezve, alebo racionálne. Král vie o týchto veciach, preto pred ním hovorím tak otvorene, lebo som presvedčený, že mu nič z toho nie je neznáme. Veď sa to nekonalo kdesi v ústraní. Toto sú historické, racionálne veci a fakty, o ktorých ja rozprávam. Sú to voľne dostupne verejné dôkazy. Tisíce ľudí videlo, alebo možno na vlastnej koži zažilo nejaký Ježišov zázrak, dotyk. Tisíce. Koľko tisícov ľudí bolo v Jeruzaleme, keď Ježiša ukrižovali? Koľko 100 ľudí ho videlo, keď bol skriesený? Rím odmieta osočovanie. Jeruzalem odmieta zatvrdením sa. Pavol sa obráti ku kráľovi, 27. verši čítame, že veríš? Kráľ Agripa prorokom. Ja viem, že veríš. Už sa niekedy nejaký mizerný väzeň takto rozprával so svojím kráľom. On ho v podstate berie späť do toho verša 23. Hovorí, že kráľ, viem, že veríš Mojžišovi a prorokom. Pozri, ich slova sa naplnili. Ja nič iné nové nehovorím. Neboj sa proste, len nechaj sa viesť dôkazmi. Ježiš je ten očakávaný, skriesený Mesiáš. Moje svedectvo nie je o ničom inom, ako to, že Boh Ježišovi naplnil úplne že mainstreamové očakávania všetkých Židov. Nič prevratné tu ja nerozprávam. Agripa, král, je v rozpakoch, ale podarí sa mu vykľučkovať. No Agripa povedal Pavlovi, čo skoro by si ma presvedčil, aby som sa stal kresťanom. V podstate hovorí, že ty sa ma snažíš obrátiť. Nehovorí, že Pavel nemáš pravdu, lenže nie je ochotný ísť do písem. On to odmieta. Zatvrdzuje sa. Či sa ťa snažím obrátiť, král môj, 29. verš, nie len teba, ale aj všetkých ostatných, čo tu stojíte. Modlím sa, aby ste skôr či neskôr všetci boli kresťanmi, len aby ste tieto puta nemuseli nosiť, ako ja nosím. Akcia a reakcia. Apoštol versus všemocný Rím a Jeruzalém. Krehká váška voči obrovskému valcu. Toto môžeme očakávať aj my, čo sme v distribúcii o generácie a generácie neskôr. Toto isté. Aj ty sa tak budeš cítiť. Si v tej istej distribúcii, ako bol Pavol. A to je tá jeho pointa. Ak toto slovo môže dať pozbudenie, môže dať perspektívu, aj cieľ našim často bezcielným životom. Totiž, ak by sme verili, že skutočne sme, že ja som, že ty si skutočne súčasťou toho Božieho nezastaviteľného plánu, ktorý on Ježišovi naplnil a skrze zvestovanie Ježiša naplňa, že toto je tvoj príbeh, ktorého ty si súčasťou z Božej milosti, to by prinieslo každodennú zámernosť a jasnosť do tvojich dní. Zrazu by si, či si doma, či si v doprave, či si na dovolenke, vieš, že všade si súčasťou Božej distribučnej firmy. To je to, kto si. A dokým druhý raz nepríde, toto je tvoj príbeh. Tu pasuješ do veľkého Božieho príbehu. To je Pavlovo svedectvo pred tým súdom.
toto je náš život. Aj tvoj, aj môj. Tak sa poďme modliť za takú odvahu, vernosť. Takú, ako mal aj on. Náš Pane, je to, čím viacej rozmýšľame nad tým kontrastom toho, čo sa tam udialo na tom súde, aký nikto tam stojí oproti tým najmocnejším. Vyznávame ti, že my nie sme takí odvážni, my nie sme takí jasní, my nie sme takí bez obav. Stačí nám, keď niekto zdvihne obočie, alebo sa pretočí oči, alebo sa zatvári, že ho to proste nezaujíma a že to, čo rozprávame o Ježišovi, je nuda, odporné, alebo nezaujímavé. Zaradíme spiatočku a ospravedlníme sa, že sme niečo vôbec povedali. A pritom povolávaš ľudí preto, aby si im dal, zveril zvesť o Ježišovi Kristovi. Aby sme distribuovali, kde chodíme. Tak prosíme, pomôž nám vidieť, že to není jedna z možností pre náš život, ak sme tvoji, a že to je niečo, čo sem tam môžeme a nemusíme, ale že to je naše poslanie, naša identita, dokým ty neprídeš. Takto sa tvoj zámer a takto sa tvoj plán naplňa a naplní. Ďakujem za tvoju milosť, že vôbec môžeme byť tohto súčasťou. A prosím ťa, daj milosť všetkým ostatným, ktorí potrebujú toto počuť. Otvor srdcia, aby neodmietli, aby sa nezatvrdili, aby neosočovali, pretože v tvojom evanjeliu je život pre každého. Amen.